Eskites? Kukurica trochu inak. Ahoj, som Katarína Torres a zameriavam sa na pomoc ľuďom s bezlepkovou stravou a pomôžem ti v zahraničnej kuchyni nájsť tvoje obľúbené bezlepkové jedlo. Ako som už raz písala v predošlých príspevkoch o recepte Eskites, je to mexický rýchly, teplý šnak, ktorý je veľmi dobrý do takéhoto chladného obdobia, tak poď so mňou, ideme si ho teraz pripraviť. Čo na tento receptík budeme potrebovať? Na margo kukurice. Keďže máme zimné obdobie a klas kukurice je veľmi ťažko zohnať, tak tento recept bude momentálne aj z mojej strany experiment, pretože ho idem robiť z mrazenej kukurice. Takže uvidíme a ja som sama zvedavá, ako to dopadne. Takže poďme na to. 400 g mrazenej kukurice. Keď už bude obdobie, tak to budú 4 klasy kukurice. 70 g obyčajného masla, troška soli, mleté čili, majonéza, keď nemáš rád majonézu, môže byť aj tatarská omáčka, limetka 1, 1 bujon a vody. Vody dolievame podľa potreby, takže zatiaľ je to nachystané takto. Takže poďme na to a ideme variť. Takže 70 g masla si dáme do hrnca. Necháme ho roztopiť. Chvíľku počkáme. Teraz, keď sa nám maslo roztopilo, pridáme kukuricu. Orestujeme troška kukuricu na tomto masielku. Teraz, keď sme si troška orestovali kukuricu, pridáme bujon. Môžete používať aj vegetu. To nie je problém. Do ako je naučený. A zalejeme si to vodou. Sledujeme, že koľko vody máme. Kukurica musí byť troška ponorená vo vode. Nie veľa. Keďže nemám tretiu kameru a mi to chýba, tak ja to takto vezmem a ja ti to takto ukážem. Kukurica musí byť asi takto namočená pod vodou. A varíme. Troška osolíme. Premiešame. A necháme variť nejakých 10-15 minút. Prikryjeme to a necháme to teraz variť. Sledujeme to. Ak sa nám vyparí voda, tak jasne, môžete pomaličky dolievať. Tá kukurica musí byť stále troška vo vode. Takže za nejakých 10-15 minút, keď to budeme mať kukuricu uvarenú, sa vidíme a počujeme. Teraz si skontrolujeme, čo robí naša kukurica. Troška ju premiešame. A keď vidíme, že sa nám varí veľmi veľa, tak znižíme teplotu. Vidím, že sa to varí veľa. Takže dám teplotu ale na polovicu. A teraz znova premiešam, prikryjeme a premiešavame sem tam, premiešavame, aby sa prevarila vlastne všetka kukurica. Prikryjeme, čakáme a postupne takto varíme, takže za 10 minút sa uvidíme. Tento recept bol pre mňa veľkým zážitkom. A to z dôvodu toho, že klasickú varenú kukuricu poznáme na Slovensku tak, že sme si ju uvarili, osolili a hrízli. Keď som prišla do Mexika, tak prvýkrát mi pani nastokla kukuricu na paličku, poliala majonézou, dala mi na to chili a syr. Bolo to tiež pre mňa zaujímavé, ale varianta teplej kukurice v pohári
S majonézou, s chili a s limetkou vám poviem, že bola pre mňa ešte viac prekvapujúcejšia a viac mi chutila. A môj zážitok z Eskites? No poviem vám, čakala som na toto dvojhodinovom rade. Takže fakt je to pre mňa niečo perfektné, mám ho veľmi rada, milujem ho a robím si ho doma s manželom každú chvíľu. Takže dúfam, že bude chutiť aj tebe a že mi budeš dávať nejaké ohlasy, že si si ho aj ty pripravil alebo pripravila a budem sa tešiť na tvoje komenty, ako ti chutila. Kukurica vyzerá, že už je uvarená, tak si ju vezmeme a idem vám ukázať, ako sa servíruje. Takže takto nám momentálne kukurica vyzerá. Vezmeme si šialku, pretože budeme to servírovať do šialky. A ukážem vám, ako sa servíruje práve mexické esquites. Poďme na to. Troška si dáme do šialky kukurice s vodou. Tak. Pridáme si trocha majonézy. Chcem si to takto položiť a takto dať. Že pridáme si trocha majonézy. Pridáme si trocha chili. Kto máte rád chili, dáte chili. Kto nemáte rád chili, môžete to mať iba takto. Dáme limetku. Osolíme. Ideme vrstvovať ďalej. Znova. Kukurica. Tak. Dáme majonézu, alebo tatarsku. Kto jak máte radi. Dáme chili. A znova limetku. Osolíme. A teraz pridáme ešte trocha šťavy, pretože tá esquites musí byť kukurička zaliata. Tak. Naše esquites máme naservírované. Ja ho už držím v ruke, už mi idú slinky. Takže ako prajem ti dobrú chuť, budem veľmi rada, keď aj ty takéto esquites vyskúšaš a napíšeš mi, ako ti chutilo. Takže ešte raz dobrú chuť a ideme na to. Poviem vám, aj zmrazenej kukurice je výborné. Má rovnakú chuť, chuti skvelo. Takže som rada, že sa podarilo. Takže na zdravie a dobrú chuť. Ahoj!